Takže sme tu a sme v Lido di Dante. A toto musíte všetci vidieť. Toto je proste, idem tadiaľto. Poď. A počkajte. Pozerajte na toto. Toto je úplne že pecka. Teraz sme len prišli, ešte parkujeme karaván. Úplne divočina, ale pozerajte na to. Kokos. Ešte som to tu nestihla ani omrknúť, ja to hneď točím. Počúvajte, nádhera. Ako fakt. Musíte to vidieť. Fú, tak tu budeme hneď pri mori proste. Tu budú stany, tu je čo si. Ľudia, toto je že úplná divočina. Ako, chápete to? Pozerajte na to. Kokos, pozerajte na to, čo to tam je. Čo to tam je? A komár ma dobre šípe, ale kokos, toto budeme. Tu ideme byť. Kubo, pozeraj. Toto je paradica. Ľudia. Takže ľudia, toto je čistá fantázia. Čaute.